Keďže už o chvíľku tu máme Vianoce, tak toto video bude patriť im. S Vianocami sú spojené nielen krásne emócie, rodinnej pohody, ale aj kupovanie darčekov a na to sa teraz zamerám. Všímal si, že posledné roky nás stoja vianočné darčeky viac a viac peňazí. Samozrejme, chceme svojich najbližších obdariť a potešiť a preto si aj ja stanovujem na toto obdobie určitý rozpočet. Čo je však najdôležitejšie je to, že si na vianočné darčeky môžeš odkladať pravidelne každý mesiac určitú sumu už od prvého mesiaca v roku a tým pádom nemusíš vyššiu sumu jednorazovo zaplatiť z posledných výplat v roku. Ďalším tipom je aj to, že financie, ktoré si každý mesiac na tento účel odkladáš, odkladaj tam, kde máš úrok, ktorý ti buď pokrie infláciu v roku, alebo ti ju je výrazne zmierniť. Dnes tých možností je viacero s úrokom približne 3%. Na každý vyšší jednorazový výdavok v roku, ako je napríklad pravidelná prehliadka auta, si môžeš pravidelne sporiť a tým pádom ťa takýto výdavok výrazne nezaťaží. Čiže si pravidelne sporím na každý jeden vyšší výdavok v roku a môžem ti povedať, že je to výborný zvyk. Ďakujem môjmu priateľovi za takúto radu, ktorú by pred viacimi rokmi poskytol a ja už ju viacero rokov využívam. Ďakujeme za like, sledovanie alebo odber a nezabúdajte, peniaze sú čas.